Dajte si na chvíľu pauzu a minútku si so mnou zaťukajte. Niekoľkokrát sa zhlboka nadýchnite, nalaďte sa na svoje telo a dovoľte si byť plne prítomný v danom okamihu, v tejto chvíli. Rozhodujem sa byť práve teraz všímavá. A sústrediť sa na prítomný okamih. Uvoľňujem všetky starosti a stres. A všetky rozptýlenia teraz nechávam bokom. Stávam sa tichou a pokojnou. Rozhodujem sa upriamiť moju pozornosť na prítomný okamih. Všímam si veci, ktoré teraz vidím, počujem, cítim, ktoré vnímam dotykom. Rozhodujem sa venovať pozornosť tejto chvíli, práve tu a práve teraz. Nádych, výdych.